nezdám. Že Dano řekl Rostomile, že přijeli na poslední chvíli, ale přijeli o 4 hodiny později. To znamená, že ten důvod, proč to sem přines, je ten, že má hlad. Dáte si niekto? Alebo to pošlo? My jsme jedli, my jsme tady byli včas. No tak áno, je to pravda, čo Ondra hovorí. A neexistuje to ospravedlnenie. Ako to je fakt. Ježiš, mohl bys to říct ještě jednou. Hrozně jakože to opravdu znělo, jakože to myslíš vážně. Že to myslíš vážně? Řekni, je to pravda. Že je to pravda, ja už som zabudol. Je to pravda, čo Ondro hovorí a neexistuje to ospravedlenie. Á, je to pravda, čo Ondro hovorí a neexistuje to ospravedlenie. Takže vidíte, že to je improvizace. Ale to som aj chcel zaviazať na to, áno, skutočne to improvizácia, to znamená, že fakt budem veľmi rád, ak budete aktívni a budete vymýšľať tie jednotlivé zadania. A na úvode som si pripravil, lebo Ondro sa ma pýta, že máš pripravené hry vzadu a ja hovorím, áno. Teraz môžete vypovedať, či som hovoril pravdu, ale bez ohľadu na to, prvú hru, ktorú by som rád, aby si chalani zahrali, ja neviem, tu sme nehrali možno rok, lebo oni ju nemajú rádi. Hra sa volá Otázky. A strašne to veľmi nehrali a princíp tejto hry je veľmi jednoduchý a spočíva v tom, že herci medzi sebou kladú jedno, proste tú radosť. Tak to vyzerá radosť. Ja mám Michala len z profilu, ale tá radosť sa tam väčšia. Čiže to jsou jakoby naše dějiny v kostce. Slováci něco proserou, my to odstavíme. Čiže princíp hry, otázka spočíva v tom, že hrajú túto hru vždy len dvaja, ale keď sa z tej dvojice jeden pomýli, tak nahrádza ho niekto ďalší, hej? Aha. Čiže prvá... To je úplne jedno, nesedejte si tu. Čiže prvá dvojica bude, ale fakt je to úplne jedno, Igor, keďže má meniny ako darček spoločne s Richardom, s tým, že musíme si povedať, kto vlastne Igor a Richard budú, kde by medzi nimi mohlo prísť dialógu, kto by mohli byť a vlastne klásy tým kladom otázky. Čo by mohol byť, povedzme Richard, kto by mohol byť? Nemusí to byť konkrétny človek, nejaké zamestnanie napríklad. Ako? Totem. Dobre, takže Richard by bol totem? Šiška. Hele, já mám nějaký pocit, že se mají střídat v těch otázkách. No. Jsi někdy viděl skauta, jak se povídá s totem? Ty se mnou nemluvíš. No tak počkej. Co si neříkáš? Môže to byť svetovaný scout. Že tam stojí totem a svetovaný scout? No nie, dajme skauta. Totem asi tvoj samý suk, ty vole. Tak dajme skauta a dajme nejakého toho, jak sa menujú tí takí tí nadrazení, takí vedomí. Nadscout. Nadscout. Oberskauta. Čiže dajme Obersturmskauta. Skauta a dajme normálneho skauta. Kto je z vás čo? To sa dozvieme počas dialogu. Pozor, môžete si klásť jednu otázku. Keď sa pomýlite, tak ja zvoním a striedam vás buď Michal alebo Ondra, hej? Nech sa máte začínať. Dneska večer je tá bojovka. Proč se ptáš mě, bratře vedoucí? Jak je? Chceš to opravdu vědět? Kdy bude zítra? Já jsem scout. Ty jsi vedoucí, jsi začíná jako scout, teď jsi vedoucí. Aha. Ale, takže kdy bude zítra se zeptat? Vás už nezajímá, jak mi je, bratře vedoucí? Mě to strašně zajímá, ale
se podívat strašně mějí vedoucí. Jak ti chutnalo dneska v kuchyni? Myslíte snídaně? Přesně tak? Stačí! Okej! Už se spotkáme, ty zaprečili, ale to toho nevadí. No tak to byla pěkná hra. No, proč to co říct? To bolo, dnes sa to veľmi páčilo, možno som jediný. OK.